Priatelia, v sobotu sme si vyskúšali ďalšie referendum a ja by som sa chcel vyjadriť v dvoch rovinách. V prvom rade, že to bol lacný marketing za naše peniaze, 12 miliónov eur, ktoré to zhruba stálo. A v druhej časti k tomu, že ľudia podliehajú lacným frázam politikov, ale nerozmýšľajú sami za seba. Referendum je priama demokracia. Čiže v rámci priamej demokracie ľudia môžu rozhodovať sami za seba. Bez ohľadu, čo politici, aké majú požiadavky, alebo ako im predstierajú možnosti referenda, aby dopadlo. A toto je to najvážnejšie, čo je. Jedni volajú k referendu, druhí odovárajú. Ale referendum je všeľudové hlasovanie, kde občan má právo za seba rozhodnúť áno alebo nie. Takto je položená vždy otázka. Áno alebo nie. Keď podľahnete politikom, nikdy nezískate slobodu, čo sa týka vlastnej slobody. Lacné frázy politikov, napríklad aj, že by sme za 12 miliónov mohli mať klimatizácie v nemocniciach. Samozrejme, mohli by sme mať. A už dávno si zoberte za posledné voľby politici, alebo respektíve politické strany zo štátu, zase z našich daní, zoberú takmer 93 miliónov eur. Ďalšie miliardy sa tu rozkradli. Miliardy, alebo 100 milióny stále putujú na Ukrajinu. A na ďalšie nezmysly. My sme mohli mať zlaté kľúčky v nemocniciach, nie ešte klimatizácie. Čiže to je ten druhý lacný marketing. Ale právo občana rozhodovať o tom, ako sa bude na Slovensku žiť, vtedy je platné, alebo správne, vtedy je správne to referendum, tá vôľa občanov. Referendum sa nemusí týkať len názorov politikov a politických strán. To môže byť rôzne. Teraz napríklad hovoríme o tom, povedzme, že by tu bolo referendum o veterných parkoch, o veterných turbínach alebo nejakých fabrikách, napríklad aj fabrike, keby bola v Šúranoch. Čiže tá vôľa občanov a vôľa občanov zaujímať sa aj o veci verejné, to je to rozhodujúce. Nie, aký majú politici názor, ale musia mať občania svoj názor a za tým svojim názorom si ísť. A k tomu im má slúžiť priama demokracia a referendum. Čiže toto je podstata referenda. Pokiaľ budete podliehať ľudia politikom, nikdy sa nerozhodnete správne, lebo tam sú politické záujmy, ekonomické záujmy. A keď sa dáte manipulovať vždy pri referende, tak nikdy to referendum nebude platné, pretože kvórum na referendum je vysoké. 50% plus 1 hlas a by bolo úspešné. To znamená, že nikdy to nebude tak, je celý zákon o referende zlý. My máme v programe priamu demokraciu a preto toto sledujeme, toto dianie sledujeme. Chceme dať vôľu a slobodu občanom rozhodovať sami za seba. Nie, aby stále počúvali politikov a politické strany. Dnes to je tak nadstavené. Ľudia podľahli politikom a politickým stranám. Jedni odhovárajú od referenda, druhí privolávajú k referendu. A toto je výsledok. 16%, 12 miliónov preč a není z toho vôbec nič.